Dnes to videjku ukážem, čo sa stalo, kým som nehral peckou a Roblox. Tak, padol mi Hypomelon z Hypega a moje kamoše hovoria, že mi nepadol, dokonca bez animácie, lebo Secret Peti padajú bez animácie, to každý vie. Toto mi padlo z normálneho rohu, toto z tých vajíčiek Valentín, toto z iných vajíčiek, vám ukážem. Toto raketka mi padla 500 miliónov z toho, a toto mi padlo z toho. Až mám teraz. Keď vám padne Secret Pet, neukazuje vám 1 bilión ani otáznička, 909 biliónov. Takže potom tu pridali. V tom update tu pridali len tie upgrady. A už mám skoro všetky upgrady, som mal všetky. Už dávno, aj Diamond mám. No toto je tu, keď zmiznú, to budem mať všetky. Takže mám všetky. Tu vám môže padnúť Titanic, Skolo šťastia, Huge, kód pouštný, Ticket. Toto je kocky, milión gemov. A mne sa podarilo milión gemov získať, za ktoré som musel kúpiť čo neriešte. Potom mi padlo, na prvý mi padlo toto, na druhé toto. Pýtate sa ma, jak získať tie tikety. Buď si ich získate tu vo ForeverPacku, alebo druhá možnosť je, že si ich kúpite, a tretia možnosť je, že si ich tu vytočíte. A pýtate sa, jak to funguje. Tu si stupnete, keď sa mi to nebagne. Help. Stop. Stop. Help. Help. Dobre. Keď sa vám nestane toto, čo mne, tak vám to bude fungovať. Ja to neodbaknem. To je bug. Dobre. Normálne. Poďte proste, prídete a tu stojíte, môže vám, keď stúpite na toto, môže vám padnúť huge. Napríklad pôjdete, stúpite na to, sa vám to unlockne. Tu si môžete to vyupgradeiť. Ale keď stúpnete na toto tu, Titanica, to máte Titanica. A friendov si už pridávam, takže tu je môj nick. Tomás Podržítko 8678. A tu na leaderboarde som mal už 1 bilión, lebo na začiatku eventu ešte toto je pouštný. Je tu pouštný, hovorím. Mali veľkú hodnotu. Hral 1000 stákov, trojko, som napadal všetky. A mi napadalo začať dobre. A neviem, čo robiť. Nudím sa. Toto bakuje. To musia vyriešiť Big Games. A ja to mám zabagované sám. Buď ja, alebo všetci. Ja si idem sa tvoriť nejaké poušne. Môžeme ísť také trojky. Alebo štvorky. No trojky sú lepšie. Svojich 1000. To je jedno.
Už nemám je môžem dúfam vykraftiť. A môžem 6. Dobre. Dobre. Otvorím si 42. Možno viac. A možno ešte viac. Počúvaj. Aha. Trošku problémy. Nemám Rainbow a Golden Pause. Ja potrebujem získať ich jak. Ovoci mám síce, ale nemám to to už mám. Na každý jeden. Jednu na každé. Hej, začekaj. Asi. Nie, 2. Vykraftím jednu. Ja som fakt. Nemám. Joj. To, že by vám podali viac, toto neriešte, to som tak dúfam, že či sa mi nezablokuje. Je to buglo. To Golden mám. A Rainbow nemám. Tu je Golden a Rainbow. Idem kúpať ešte do merchanta. Kde je tu Rainbow? Otvoríme pár. Toto odbágne. Ja budem rolovať v tom sa nedá rolovať, ale som prišiel na hack. Ja viem aj na počítači, na telefóne to urobiť. Lebo všade inde, aj na počítači, aj na telefóne. To si veci môžete kupovať, lebo všetko stojí málo. Ale nikto nepredávajte. Lebo keď mi idú raz za 3 získať. Už to nerfuj trochu, ale vody idú získať.
Tu nerfujú. To nerfuj. To také slabé pety mi nemôžu padať. Dobre. Toto je posledné, čo si dneska dotočíme. A sa dajú máte tak, vy to máte všetci tak, a keď chcete mať animáciu, len keď padá huge, to tak zapnete. A keď chcete vypnúť animáciu, tiež vypnúť všetkých petov okrem huge'a, stlačte to. Keď chcete rebuild, to tu, tak stlačte to tu. Tak by ste to mali všetci mať nastavené. Že by sa vám to nelagovalo. No toto môžete mať nastavené. Dobre, to by bolo pre dnešné videjko všetko. Dajte like, dajte odber. Nech už dostaneme toto 1000 odberateľov. Točí Minecraft, aj Minecraft Song. A čus.